Čaute. Po niekoľkých dňoch v Bakabe sa hlásim zase s novým videjkom, nakoľko nebolo úplne vhodné tam točiť. Boli sme stále s rodinou a nehodilo sa to proste. Jeden deň sme boli aj pekne na lodi. Manžel osamovej sestry tu mal loď, tak sme sa boli trošku plaviť. A včera som mal narodeniny, tak sme boli trošku na Wadi Rum pozrieť púšť. Bolo ako brutálne. Dávam sem teraz taký zostrih z týchto vecí, čo som priamo nenatáčal, že aby ste mali aspoň predstavu. A teraz sme na ceste do Petry. Akože už v podstate sme na kraji, ale čaká nás takáto hoďka cesty takýmito skalami. Predtým, než sa nám otvorí pokladnica. A toto, čo mám tu na čele, tak som bol na zipline a ošúchal som si o to lano čelo. Čiže fajne. Čo som bol prekvapený, tak na tom Wadi Rum sa točil Star Wars, ale nie tie staré časti, ale Rogue One a Jedi je vlastne na tom založená tá Planéta 1. A tuším sa tam ešte Devina točila, ale to nepočítame ako Star Wars. Čo sa ale točilo tu, v Petre, je Indiana Jones. Viem, že sa tu točila Last Crusade a vraj aj jednotka, aj keď nie som si istý, ale aj gift shopy na to majú reklamy na Raiders of the Lost Ark. Je tu dosť veľa ľudí, čo som prekvapený. Nečakal som, že tu bude toľko ľudí, ale čo ma v celku prekvapilo aj nasralo, Manka mi teraz hovorila, boli tu pred 4 rokmi. A teraz mi fúka akorát rovno do ksichtu, lebo nemám okuliare. Boli tu pred 4 rokmi a dalo sa dostať aj hore na skaly, akože na výhliadku, hej? Na výhliadku. Teraz sa tam dá dostať, ale s tým, že zaplatíte ďalších 10 tých jordánskych dinárov, čo je, kurz je, 1 dinár je euro 20 alebo euro 25. Čiže oni si tu pýtajú pri vstupe 50 dinárov a potom ešte, aby ste sa mohli ísť pozrieť z hora, ďalších 10. Totálne odžuby, totál ako otras. Kúpili sme si tú kávu od miestneho Baduína a mamka sa málo ostali teraz dole. Oni tu už boli a nechce sa im už veľmi chodiť. Takže je to na mne teraz, aby som si to tu pochodil. Čo sa týka histórie mesta, tak ako Opla, tak bolo to tu obývané už od čias neolitu, ale mesto ako samotné niekedy zhruba v 3. storočí bolo založené. Bolo to tu pod Nabatejovcami. Mesto bolo eventuálne dobité Rímanmi a čo som bol prekvapený, to som doteraz vôbec nevedel, keď sme boli pred tou pokladnicou, tak to je čisto rímska architektúra. Čiže to najznámejšie, čo tu je rímske. Alebo všetci poznajú tú pokladnicu, keď sa povie Petra, tak je to tá pokladnica, ale je to tu oveľa väčšia. Zrovna teraz som na ceste do hrobky kráľovskej rodiny Nabatejovcov. Neviem, či som to teraz povedal správne, skontrolujem si to ešte. To si tu kráčam hore s kávou v ruke. Štandardne, ako je u mňa zvykom, leziem do každej diery. A tu toto strašne smrdí od zvierat. Tak ale sú tu voľné kozenky, kone tu behajú. A tak. Ono v podstate to mesto od nejakého 6. storočia nášho letopočtu bolo zabudnuté, hej, že ľudia to tu opustili a v podstate o tomto meste vedeli iba Baduíni. Až potom niekedy v 19. storočí bolo znovu objavené. Tak toto je fajné. Fajný výhľad. A tu je tá hrobka. Akurát pre chvíľkou tu do mnou došiel jeden miestny Baduín a začal mi o tom tu rozprávať, že čo je kde. A potom mi chcel ponúknuť, že tu vraj našiel rôzne rímske mince z tejto oblasti. Boh vie, či boli práve alebo nie, ak nie, tak fajný oný obchod.
Ale kebyže by to najdol na letisku, tak to by mohlo byť prúser a plus nemám ani peniaze pri sebe. Všetko iba cez kartu. Ale boli minimálne pekné, hej. Aj keby neboli práve a mal by som, čo ja viem, 5 dinárov, tak by som si zobral len preto, že sú fakt krásne. Samozrejme o tej cene by ešte zjednávali. Hneď bolo, keď som povedal, že no, že nemá toľko peniazy, neviem čo, tak hneď bolo, že koľko som schopný zaplatiť. A že nevadí, že nemám na sebe peniaze, ale že bere aj visu. Hej, čiže tu aj baru ľudí. Tu sa dá všetko už kúpiť pomaly za kartu. Možno iba pár vecí na nejakých tých trhoch sa väčšinou nedá. Ale inak vyslovene aj na pušti sa dá platiť kartou. Konečne som našiel nejakú výhliadku tu zadarmo. Je to kúsok ďalej, odkiaľ sme boli. Welcome, thank you. How are you? Good, yeah. Poland? Sorry? Poland? Slovakia. Slovakia. Yeah, Slovakia, thank you. Good people. Shukran. Slovakia, Poland, same. Oh, it's close, yeah. We are all human. Yeah, we are neighbors, you know. Neighbors, Yeah, yeah. with Poland. Slovakia, Poland, Yeah, yeah, It's very close. yeah. Like Jordanian and Palestine. Exactly. Mashallah. Speak Arabic? Little bit, just a little bit. My stepfather is from Jordan. Uh-huh. Yeah, so a little bit. Good. Just few phrases. Friends? Oh, no, I don't. My parents are down there. Where you been here in Petra? So, sorry? Where you been? You come from the treasury to here? Yeah. Now you're going down. Well, probably heading down, yeah. Go to monastery, the best. Yeah, monastery. Monastery, best Mhm. place. Okay. Yeah, but behind the big mountain, monastery. Mhm. Yeah, you should go down from here. See royal tombs, church, Roman street, Daughter Palace, Great Temple. All of this place in your way in monastery. Yeah. When you want to go there, this place in your way. OK, thanks. Starý amfiteáter ešte spred rímskej doby, ktorý ešte tí Nabateovci, alebo Nabateo, neviem ako sa to číta, postavili, ale potom tieto stĺpy, tie už sú rímske. To si tu dodali už oni ako pre dramatický efekt. A že toto je celé z jednej skaly pekne vysekané. Tak teraz som absolútne prekvapený o tom, čo vlastne Petra je. Lebo toto je naozaj, že hlavne rímske mesto. Teraz zase ideme po ulici, čo je rímsky pozostatok. Nachádzam sa teraz akurát v pozostatkoch veľkého chrámu v Petre, ktorý bol objavený iba niekedy v roku 1992. To znamená, že keď tu sa točil Indiana Jones, pár metrov, možno kilometr ďalej, tak toto tu ešte nebolo ani objavené. Krása. Keď si človek uvedomí rozpätie tej rímskej ríše a kde všade zanechali stopu, však už len u nás na Slovensku, hej, ale aj takto všade vo svete, že kade idem, tam vidím Rímanov, tak je to neskutočné. A hovorím, vyslovene som prekvapený z tohto tu, čo je v Petre, lebo môj koncept Petry bol o tom, že pár dier v skále a pokladnice, hej, čiže pre mňa toto je absolútne prekvapenie a úprimne nestihol som si ani moc veľa vecí prichystať ohľadom Petry. Tým pádom, keď toto teda všetko vidím, tak som absolútne prekvapený. Už nepôjdeme moc ďalej, lebo aj Osama je chorý, všetci sme tu stihli už ochorieť. Čiže nestihneme pozrieť celú Petru, ale to sa ani nedá za jeden deň. Ale je to škoda. Je to škoda. Aha, tu sú teraz ešte nejaké sochy. Prečo by dávali takéto ksichty? Si niekto robil srandu z toho, alebo čo? Je to tu nádherné. Ale ako za tú sumu, fakt 50 dinárov na osobu, keď nie ste Jordánec, keď ste zo zahraničia, keď ste Jordánec, tak je to 1 dinár na vstup. Ale naozaj 10 dinárov za to, aby ste vedeli ísť trošku vyššie a mali výhľad na tú onú pokladnicu. Ja musím povedať, že tá pokladnica ma zaujala úplne najmenej.
lebo proste furt sa o tom hovorí, ale ja som nevedel, že niečo takéto tu je. A toto ma zaujíma oveľa viac, jak tá pokladnica. Strašne sa mi páči tá kresba v tom kameni. Jak je pekne vidno tie vrstvy rôzne. Tak už sme na odchode z Petry. Za nami je pokladnica. Fakt musím povedať, že tá pokladnica je pre mňa najmenej zaujímavá. Strašne tu špekulujú tí predajcovia, tí baduíni. Chceli sme kúpiť ešte jednu šatku. A pýtali sme sa, že koľko stoja šatky. A povedali, že 3, 5, 7. A chcel som takúto, to je v podstate jedna z tých najjednoduchších, hej, ale za mňa aj najkrajší, lebo najtradičnejšia. Tí sú slepí, alebo čo? Celí sú prekvapení. No a, takže vyťahli sme túto a Čajka povedala, že 7. Boli to akože také honosnejšie, také oveľa viac ozdobené, také prečačka ešte, ktoré mali byť za tých 7, hej. Ale na to povedal, že 7. Čo? No určite nie, a nechcel ani vyjednávať, takže sme odtiaľ odišli. Čaute, zdravím vás podtitulkový Patres. Sedím už doma, už dávno som sa vrátil. Stihol som sa vrátiť pred začiatkom tej vojny. Už som predsa len vydal nejaké videá, odkedy som na Slovensku. A toto je posledná časť nášho jordánskeho tripu. Mám v pláne sa viac sústrediť aj na takéto cestovateľské videá, nakoľko cestujem celku dosť. A už o chvíľku odchádzam na ďalší výlet, na ďalšiu takú dovolenku. Nebude to tentokrát nič také exotické, ako nazvime to Jordánsko, alebo je to tiež veľmi zaujímavé. Jordánsko ma naučilo veľmi veľa vecí, ako robiť, ako nerobiť, čiže myslím, že som sa z toho poučil v rámci toho natáčania. A verím, že sa naladíte. A na Taliansko teda. Poďme trošku pozrieť región Toskánsko a Rovaniela. A nepôjdem sám, ale bude so mnou aj moja Pončipis, takže bude to také akčnejšie. Celkovo bolo ale Jordánsko super. Určite by som sa tam ešte veľmi rád vrátil. Ešte je tam veľa vecí, ktoré som nevidel. Takže dúfam, že sa mi tam podarí znova sa dostať. Snáď aj čím skôr, na to nebude trvať veľa rokov. Verím, že všetci ľudia, ktorých som na tejto ceste stretol, sú v bezpečí. A ja vám teda ďakujem, že ste sa naladili na túto cestu. Dúfam, že sa naladíte aj na tú Taliansku. A vidíme sa pri ďalšom videjku aj takto teraz, takýto fúzatý, bez brady. Som sa zastrihol, tak vyzerám jak Saddam Hussein. Tak vám ešte prajem pekný deň. Čaute.